Jednoznačne my potrebujeme mať spoločne nejakú plynu. V rámci Európskej únie je to najlepší spôsob, ako Slovensko sa môže jednak odstrihnúť od jedného kľúčového zdroja plynu a tým bolo donedávna Rusko, ale už nie je. A zároveň môžeme zabezpečiť to, že budeme mať a podľa môjho názoru tú najnižšiu možnú cenu za ten plyn. Pretože ak ten plyn budeme obstarávať spoločne v Európskej únii, tak budeme silnejším hráčom na tom globálnom trhu a lepšie sa dohodneme s ďalšími dodávateľmi plynu, či už je to Norsko alebo Spojené štáty americké, prípadne aj ďalšie zdroje toho plynu, ktoré sú na Blízkom východe, v Ázii, v Afrike. Takže toto sa mi zdá byť veľmi dôležitý krok aj z pohľadu Slovenska. A áno, ten princíp je veľmi podobný ako princíp pri kupovaní očkovacích látok alebo teda vakcín počas covidu. Opäť tie vakcíny sme kupovali spoločne práve preto, aby sme spoločne mohli bojovať proti pandémii vo všetkých častiach Európskej únie. A momentálne za ostatnú zimu sme čelili výraznému nárastu cien plynu, cien energií. A aby sme mu čelili, tak najlepšie spoločne a spoločným nákupom, to je aj tá dobrá európska odpoveď pre Slovensko.